Zdravíme všetkých divákov školskej televízie. Hlásime sa vám s najnovšími informáciami zo školského života. Je za nami prvý polrok školského roka 2023-2024. Koniec prvého polroka bol našej škole kúzelný. Ak teraz myslíš na tvoje vysvedčenie, ktoré už tradične kúzelné je, ja nechápem, odkiaľ vždy vykúzliš toľko jednotiek. Musíš uznať, že to neplatí pre každého. Vôbec som to nemala na mysli, ale nechajme prosím ťa dohovoriť. Čakanie na vysvedčenie žiakom s príjemným kúzelník Talostan. Bol presne taký, aký správny kúzelník má byť. Trochu tajomný, trochu vtipný, ale predovšetkým veľmi šikovný. A veľmi šikovní boli aj jeho asistenti z radou detí, ktorí mu pomohli kúzla predviesť. Nerobili to zadarmo. Za odmenu im vyrobil balónový darček podľa želania. Už si spomínam, vytvoril im líšku, motorku, ježka, ružu. A po skončení predstavenia nasledovalo prekvapenie plné vrecia balónových psíkov. Ušlo sa každému. Či kúzelník bol odmena alebo bolestné za vysvedčenie, to si už musí zvážiť každý sám. Od kúziel prejdeme k umeniu. V tomto roku sa koná jubilejný 70. ročník celoštátnej postupovej súťaže v umeleckom prednese Hviezdoslavov Kubín. Naši žiaci sa každoročne zapájajú do tejto prestížnej recitačnej súťaže. Školské kolo umeleckého prednesu sa koná 25. januára ale našej školy. Umelecký prednes je prostriedkom na vyjadrenie vlastných pocitov, záujmov, názorov a postojov prostredníctvom zvolených literárnych textov a vlastného rečového prejavu. Súťažilo sa v dvoch kategóriách – poézia a próza. Zapojilo sa 26 recitátorov, ktorí predniesli zaujímavé a pútavé príbehy či básne. Prednesy boli pôsobivé, presvedčivé a originálne. A aké boli výsledky súťaže? V prvej kategórii v prednese poézie prvé miesto získala Markéta Lovás. O druhé miesto sa podelili Natália Naďová a Noelia Maglocká. O tretie miesto zas Nikol Palušková a Tamara Turanová. V prednese prózy prvé miesto vyhrala Mia Amélia Antalík a druhé miesto Markéta Lovás. V druhej kategórii prednese poézie sa najviac darilo Viktórii Serešovej, ktorá sa umiestnila na prvom mieste. Druhé miesto získal Šimon Tóth a tretie miesto Lea Košová a Karina Kestujová. Súťažil sa aj prednese prózy s následovným výsledkom. Prvé miesto Viktória Oravecová, druhé miesto Elizabet Bednárová. Ani najstaršie recitátory sa nenechali zahanbiť. V prednese poézie prvé miesto získala Diana Kocová, druhé miesto Damian Seleš, tretie miesto Rebeka Vargová. V prednese prózy prvé miesto Natália Kolodzeová, druhé miesto Kristýna Kelemenová. Súťažiaci, ktorí sa umiestnili na prvých miestach, našu školu reprezentovali na obvodnom kole Kolárove a každý z nich získal ocenenie výborne prvé alebo skvelé druhé miesto. Gratulujeme a budeme držať palce okresnom kole, ktoré sa bude konať v Komárne. Žiaci prvého stupňa stíhajú popri príprave na vyučovanie aj ďalšie aktivity. Jednou z nich bolo aj zapojenie sa do vedomostnej súťaže pod záštitou neziskovej organizácie Talentida. Do súťaže sa zapojilo 20 detí. Riešili zaujímavé úlohy z viacerých oblastí – matematiky, anglického i slovenského jazyka, prírodovedy i z bežného života. Komu sa tento rok darilo najlepšie? Keďže ide o celoslovenskú súťaž, aj umiestnenie sa ráta v rámci celoslovenska.
Pekné prvé miesto medzi žiakmi prvého ročníka získal Parko Polerecký. Z druhákov sa najviac daril Danielovi Zacharovi, má 6. miesto. Na skvelom 13. mieste sa umiestnila tretiačka Mia Amelia Antalik. Gratulujeme. V stredu 21.2. naši tretiaci a štvrtáci na miesto školských lavíc zasadli do mäkkých divadelných kresiel. Prijali pozvanie na výnimočnú, interaktívnu, zábavno-náučnú prednášku z oblasti najstaršej a zároveň najmladšej vednej disciplíny hlavológie. Veľa sa dozvedeli o ľudských hlavách, ktoré si nesieme zo sebou celý život a ďaká ktorým vidíme, počujeme, cítime, jeme, snívame, myslíme a vnímame. Pred aj po predstavení sa žiaci stretli s dramaturgičkou inscenácie a mali príležitosť utriediť si svoje predstavy a zážitky. Aj tento rok pre všetkých žiakov, aj tých budúcich, máme skvelú správu. Naša škola má vlastnú voľnočasovú kolekciu oblečenia o podobe, ktorej rozhodli sami žiaci. Tento školský rok prichádza obohatená o nové produkty, farby a ekooblečenie. Pozrieť si môžete na stránke školy, kde nájdete aj adresu e-shopu. Objednávanie je už spustené a bude možné do 13. marca. Nasledujúci deň sa e-shop uzatvorí a objednané veci pôjdu do výroby. Neváhajte preto, ak si chcete zadovážiť nový kúsok so školským logom. Každého záujmu tu čaká 10% zľava. Mali by sme už pomaly končiť. Musím si schystať masku na školský karneval. Dúfam, že sa mi podarí vyhrať aj v tombole. Ale o tom už v ďalšom vysielaní školskej televízie. Nezabudnite si nás zapnúť aj na budúce. Zatiaľ dovidenia.